budete pozdravovať, aby sa vám páčilo k nám na svadbu prísť. Vášho pána otca, toho by sme radi zavolali za starejšieho a vašu Aničku za prednú družicu. Vášho Janíka hoďa si aj mladý. Za druhý, však sa volá, čo tu priučí. A tuto som vám priezbežníkov. Však nech sa aj tí vaši mladí poženia povydávajú do roka. Nože si poďte, koštujte, či sa dobré. Aha. Preto závzor ho predkladám našim panám i starším podružkám. Vy si brali príklad z neho do života manželského. Robíme sa!
bratia, naši mladí manželia sú chudobní a budú potrebovať peniaze. Preto sa rozhodli predať koníka, aby za utržené mohli potrebné nakúpiť. Keď si od nich kúpite po sladkosti, vystačí váš lístovok na vierčoky na opravu podsedia. Tento